Chceš svojmu koňovi spraviť radosť? Tak v tomto videu sa dozvieš cvičenie, ktoré mu zaručene zdvihne náladu. Je to prvý zo série nápadov, ktoré budem postupne pridávať na YouTube. Tento prvý nápad je úplne najjednoduchší a tie ďalšie naň budú nadväzovať. Každopádne už len táto jedna aktivita sa dá využiť v mnohých situáciách, v akých ti poviem na konci videa. Najskôr sa ale trošku poďme pozrieť na kontext. Prečo práve toto? O čo sa jedná? Ide o schopnosť vyhľadávať potravu samostatne alebo hľadať pamosky, vyhľadávať pamosky. Táto jednoduchá aktivita môže tvojmu koňovi veľmi zmeniť jeho prežívanie, jeho pocit vo svete, ale napríklad aj jeho schopnosť zvládať stres či spolupracovať. Na prvý pohľad môže vyzerať veľmi banálne, ale v skutočnosti ide o jednu veľmi zásadnú schopnosť, zásadnú zručnosť, akú kôň môže mať, respektíve pre akú sa zrodil a akú v našich podmienkach častokrát nemôže využívať do takej miery, do akej potrebuje. A tým, že je to určitá jeho vnútorná potreba, tak keď nie je naplnená, tak mu môže spôsobovať nepohodu v živote. A keď túto schopnosť v ňom znovu prebudíme, tak sa zlepší jeho kvalita života. Na chvíľočku si odskočíme do voľnej prírody, pretože vo voľnej prírode kone žijú tak, ako ich stvorila príroda. V našich domestikovaných podmienkách žijú s nami, dobre sa o nich staráme, chceme im dopriať všetko. Ale bohužiaľ v niektorých oblastiach to nie je ideálne. A dnes sa pozrieme na jednu z tých oblastí. Vo voľnej prírode sa kone rozhodujú sami za seba. Oni síce žijú v skupinách, v rodinách, ale v skutočnosti, ak sa tam niekomu nepáči, tak môže odtiaľ odísť. Nikto ho tam nedrží. A môže si nájsť nejakú inú partiu, s ktorou by chcel žiť. A zároveň počas toho, ako spoločne žijú, tak si každý žerie, čo chce, vyberá si počas toho procesu pasenia sa, alebo okusovania kríkov, alebo hľadania bobulí, rôznych plodov, tak sa každý rozhoduje sám za seba. Nikto mu nehovorí, čo máš žrať, koľko máš žrať, kedy máš žrať, ako máš žrať, čo sa bohužiaľ deje v našich podmienkach. A čím má kôň obmedzenejší život, napríklad žije v boxe, celú noc je v boxe, potom tam dostane senom, nejakú slamu, žrádlo do vedra, o tom všetkom rozhoduje človek. Zase človek rozhoduje o tom, kedy ho dá do výbehu, ako dlho tam bude, s kým tam bude. Kôň v podstate, domestikovaný kôň, nehovorím, že všetky samozrejme, záleží od toho, aký život vedú v podstate, aký život mu človek nastaví, alebo životné podmienky. Ale v porovnaní aj v tých najlepších podmienkách je to stále veľmi malá časť toho, koľko sa kôň môže za seba rozhodovať. Mnohé kone, čím majú obmedzenejší život, tak to ich rozhodovanie im úplne nejde, pretože si ho nemajú kde trénovať. Kvôli tomu, v akých životných podmienkach ich držíme, tak prichádzajú o to možnosť rozhodovať sa sami za seba, zisťovať, aké dôsledky majú ich rozhodnutia, čo sa im páči, čo sa im nepáči, čoho by chceli viacej a zabezpečiť si to, alebo čoho by chceli menej a vyhnúť sa tomu. Takže chýba im určitá samostatnosť. Prečo je to problém? Ak kôň nemá možnosť rozvíjať túto svoju vnútornú samostatnosť a vlastne získavať určité kompetencie, určité schopnosti, ako sa sám o seba postarať, schopnosť zvládať situácie sám, tak častokrát zostáva pasívny, neistý, vystrašený, pretože keď je závislý od toho človeka, nie je to nič príjemné. Predstavte si vy sami, aké by to bolo, keby niekto za vás neustále rozhodoval, viedol vás na ohlávke na vodítku a hovoril vám, kam môžete ísť, kedy sa môžete pásť, kedy sa nemôžete pásť. Proste je to trošku iný život. A tá možnosť rozhodovať tú kvalitu života zvyšuje. A tu prichádza do hry práve táto naša prvá aktivita, ktorá je založená na tom, že kôň používa svoj nos, aby vyhľadával žrádlo, ktoré sa nachádza v priestore. Na zemi. Na začiatok to je na zemi, ideálne na nejakom priestore, kde je tráva, ale je už nízka, čiže nebude tá tráva zavádzať v hľadaní. Nebude to vysoká tráva. Na začiatok nízka tráva. A tým, že používa svoj nos, má nejaký jasný zámer, niečo hľadá, má nejaký cieľ, v podstate istým spôsobom rieši problém, ktorý je síce veľmi maličký, ale na začiatok úplne stačí. A ten problém je, že cítim, že tu je to žrádlo, alebo videl som ho padnúť na zem a teraz ho chcem nájsť. A
A tým, že sa mu to podarí, tak sa mu pomaličky dvíha sebavedomie. Začína sa cítiť lepšie, pretože vie, že môže dosiahnuť to, čo chce, môže získať to, čo chce a dosiahne to len vlastnými silami, vlastnými zmyslami. Jednoducho je to veľmi empowering, to povedať po slovensky, oslobodzujúce alebo posilňujúce. Proste dáva to taký ten určitý pocit, že to, čo robím, vedie k nejakému cieľu a vedie to k takému cieľu, k akému chcem a čo má pre mňa hodnotu, čo je pre mňa dôležité. A to všetko sa odohráva na úrovni mozgu, uvoľňuje sa dopamín, ktorý dodáva koňovi pri každom tom nájdení počas toho hľadania, teda hlavne počas toho zapájania nosa sa veľmi uvoľňuje, tak kôň začína mať lepší pocit zo života. Jednoznačne v tých momentoch, kedy sa odohráva toto hľadanie, ale zároveň čím viac to v živote zažíva, že môže skúmať a objavovať ten svet a spoznávať ten svet vlastnými zmyslami a zároveň v ňom nachádzať dobré veci, ktoré majú pre neho hodnotu a sú pre neho dôležité, tak ten pocit zo života vo svete sa zlepšuje. A zároveň aj ten svet vníma optimistickejšie, pretože ho vníma ako zdroj niečoho pozitívneho. Vníma ten potenciál, že hoci kde možno môže nájsť niečo zaujímavé. Niečo, čo má pre neho hodnotu. Učí sa, že svet sa dá skúmať, že sa v ňom dajú objavovať veci a nachádzať v ňom dobré veci. A bonus k tomu je to, že ty ako človek, ktorý tam s ním si toho súčasťou. Takže zase sa imituje s tým spôsobom to, ako spolu žijú kone, že robia si vzájomne spoločnosť, proste sú tam spolu. Spolu sa pasú, spolu riešia problémy, spolu idú z miesta A do miesta B a tak ďalej. A to je niečo, čo je pre ne dôležité pre udržiavanie tých väzieb v tých rodinách alebo teda v tých skupinách, v ktorých žijú. A čo je dôležité ešte, je to, že tomu koňovi do toho nekecáme. Takže my tam s ním sme, ak môžeme vo voľnosti, ak koň nie je zvyknutý byť vo voľnosti, tak radšej na vodítku a ohlávke, tak ako je zvyknutý, ale s tým, že mu do toho nekecáme. Máme vodítko voľne, tak aby si samozrejme na neho nešlapol, ale nejakým spôsobom ho nekorigujeme. Cieľom je to, aby ten kôň sa mohol hýbať a hľadať si kam chce, ako práve potrebuje a nenarazil na ohlávku, nenarazil na nejakú korekciu. Jednoducho je to moment, kedy sa my necháme viesť ním. Netreba sa toho báť, že by to spôsobilo nejakú jeho budúcnosti panovačnosť alebo neschopnosť sa prispôsobiť. Práve naopak, tým, že zažíva ten svoj pocit, že to má vo svojich rukách, tak povediac, alebo že je proste určitý pocit slobody, tak to znižuje stres a dodáva to pocit kontroly v živote, čo na oplátku mu uľahčuje zmieriť sa s tým, keď nemôže rozhodovať on. Takže, keď len zhrniem ten princíp. Princíp je ten, že budem vám tu ukazovať aktivity, a toto je prvá z nich, v ktorých sa kôň môže rozhodovať sám za seba. Možnosť rozhodovať sám za seba je v podstate, to môžeme nazvať tiež určitou potrebou, tak ako má kôň nejaké fyzické potreby, žrádlo, voda, spánok, pohyb, sociálne potreby, mať kontakt s inými koňmi, mať naplňujúce vzťahy, tak ďalšou psychologickou potrebou by sme mohli nazvať aj potrebu autonómnosti alebo slobody, alebo neviem, ako jednoducho to nazvať, čiže rozhodovať sa sám za seba. A keď túto potrebu naplníš, respektíve keď jej dáš priestor, aby si ju kôň mohol naplniť, kôň sa cíti lepšie, reaguje pokojnejšie, ľahšie sa ukľudní, pokiaľ ho niečo vystresuje a cíti sa lepšie aj fyzicky. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako toho koňa naučiť, respektíve ako s tým vôbec začať. Úplne základný, najdôležitejší princíp je, pretože chceme, aby si kôň odniesol dobrý zážitok. Takže vyberieme čas a miesto a situáciu, v ktorej sa kôň cíti dobre, ktorej neskenuje priestor, nebojí sa, neľaká sa, nebehá, nelieta, je proste v kľude, uvoľnený, buď sa pasie, alebo si žerie seno. Jednoducho úplný chill. Vyber čas, ktorý opäť podporuje tú pohodu, nie je čas pred večerou alebo pred raňajkami, alebo keď sa kone zatvárajú alebo vypúšťajú, čiže keď je všade okolo nejaký chaos a vysoké emócie, ale vyber čas, keď je pohoda a kľud. To je veľmi dôležité. Aj z hľadiska bezpečnosti,
aj z hľadiska, aby sa ten kôň naozaj cítil v pohode a mohol si odniesť dobrý zážitok. A čo je dôležité, len keď je mozog kľudný, tak len vtedy sa dokáže naozaj sústrediť. A sústredenie je presne to, čo toto cvičenie tiež rozvíja. A zároveň sústredenie potrebuje k tomu, aby mohol toto cvičenie rozvíjať. Ak sa tvoj kôň bojí byť niekde sám, tak ho neber tam, kde sa bojí, ber ho tam, kde sa cíti komfortne, kde vidí na ostatné kone. Zober ho na také miesto, kde vidí na ostatných alebo kde môže byť so svojím kamošom. Vidí na neho, zatiaľ čo kamoš si robí niečo svoje. Na začiatok je fajn to spraviť tak, že to žrádlo rozhodíš po priestore predtým, než tam prídeš s koňom. Čiže v podstate ty ho dovedieš na to miesto, kde to žrádlo už bude pripravené a buď ho necháš, ukážeš mu na zem a necháš ho, už keď to zacíti, tak už by mal ísť po stope, alebo ho necháš samého, nech skúma ten priestor, to už uvidíš sama, že ako to prirodzene vyplynie. Ak sa tvoj kôň necíti bezpečne nikde, čiže všade má veľké oči, hlavu vysoko, stuhnutý krk, pozerá, a jediný priestor, kde sa cíti dobre, je box, tak mu môžeš toto žrádlo rozhádzať do sena napríklad. Takže to je prvý krok. Prvý krok je, že koňa privedieme na miesto, kde to žrádlo už je. A budeme sledovať, či to pozbiera všetko, či pozbiera len pár a zvyšok si nevšimne, alebo sa na to vykašle. Už uvidíš, ako to pôjde. A druhý krok, to odporúčam napríklad na ďalší deň, alebo môžeš tento prvý krok pár dní zopakovať a o pár dní vyskúšať to, že mu to žrádlo budeš dohadzovať. Takže kým on hľadá na zemi a ňuchá, tak mu budeš hádzať blízko jeho nosa, alebo tak, aby to zachytil zrakom a započul, čiže väčšie kusy sú ideálne. Samozrejme také veľké, aby sa nezadrhol, ale len aby to proste nejak buchlo na tú zem. Takže krúžky mrkví alebo kúsky jablka. A vždy to načasuj tak, že to hodíš v momente, kedy práve žere nejakú odmenu, práve ide zožrať alebo ide práve si zobrať do papule. Prečo v tom momente? Pretože môže byť, že keď už tú odmenu zožere, a je zvyknutý si pýtať žrádlo od teba, alebo je zvyknutý, že všetko rieši s tebou, tak sa začne otáčať smerom na teba. A ty nebudeš mať úplne čas mu to hodiť, možno ti začne ísť po rukách. Takže týmto spôsobom, keď to budeš dohadzovať v momente, kedy ešte hľadá na zemi a zachytí to on zmyslami, že tam niečo padlo, čiže bude jeho myšlienka smerovať k tomu ďalšiemu žrádlu, tým sa vlastne učí a tým ho vlastne odmenuješ, že v momente, kedy hľadá, padne niečo nové a tým pádom bude mať motiváciu ísť hľadať ďalej. A takýmto spôsobom sa kone veľmi rýchlo naučia, že nemajú hľadať žrádlo v rukách, ale ho majú hľadať na zemi. Takže ak aj by ti išiel po rukách, tak mu ukáž prázdne ruky, že nič nemáš. Po prípade ho presmeruj zase na tú zem k niečomu, čo tam leží a pomaličky ustupuj a zatiaľ, čo ustupuješ, tak zase dohadzuj. A zase sa on učí, že ty tam nemusíš byť, a že aj keď ty odchádzaš trošku preč, tak to žrádlo tam dopadáva. Či dopadá. Ako som spomínala, môžeš to robiť vo voľnosti, ideálne je to robiť vo voľnosti, ale ak nemáš na to podmienky, tak si vyber nejaké miesto, kde sa tvoj kôň cíti bezpečne, kde to žrádlo je ľahké nájsť, žiadnu vysokú trávu a drž ho na vodítku, ale nikam ho neťahaj. Nechaj ho, nech ide tam, kam chce, v zmysle toho hľadania. Takže nech si hľadá, ako chce. A ak by si rozmýšľala to robiť s 2 koňmi naraz, tak jedine s takými, ktorí sa od žrádla neodháňajú. To je veľmi dôležité. Nechceme tam vidieť ani jedno ucho dozadu, žiadne handrkovanie, žiadne konflikty. Ak 2 kone nie sú síce kamoši, ale pri žrádle dochádza k nejakým konfliktom alebo potyčkám, tak to s 2 koňmi určite nerob. A samozrejme, určite to nerob v stáde, v skupine viacerých koní. Zober si svojho koňa tam, kde môžete byť o samote, ale zároveň sa cíti bezpečí. Aké žrádlo použiť? Na začiatok sú ideálne väčšie kusy, jablko, mrkva, alebo ak má tvoj kôň rád banány, cviklu, čokoľvek, čo má rád a čo je nejaké voňavé. Pretože to oveľa ľahšie nájde.
A keď sa to už naučí, keď sa naučí ten princíp, tak tie kúsky môžeš zmenšovať a môžeš začať používať kľudne aj suché žrádlo, granule. V podstate úplne hocičo, pretože tie kone to vyňuchajú. A zabavia sa s tým potom ešte dlhšie. Môžeš to začať schovávať do sena, do vysokej trávy. Môžeš sa s tým začať hrať v rôznych prostrediach, pretože už to, ako hľadá po rôznych povrchoch tou papulou, tak opäť aktivuje zmysly a vyvoláva to rôzne zážitky, rôzne pocity a spoznáva ten svet cez tie zmysly svojím konským spôsobom. A ako som na začiatku spomínala, tak môžeš to potom využívať v mnohých situáciách. Napríklad, ak niekam s koňom idete a teraz musíte na niečo čakať a on sa nudí a nechce sa mu stať, ale ak mu to môžeme spríjemniť, to čakanie na niečo, môžeme mu rozhodiť žrádlo po zemi a on si hľadá zatiaľ, čo sa na niečo čaká, ale z jeho pohľadu vlastne sa vôbec na nič nečaká, pretože robí to, čo kôň má robiť a to je pasie sa, imituje pasenie, hľadá niečo dobré. Môžeš to využívať aj na odmeňovanie. Ak chceš dať koňovi nejakú pauzu, že vykonal nejaký cvik veľmi dobre, tak ho môžeš zobrať niekam na kraj jazdiarne alebo ja neviem, na nejaký priestor, kde to žrádlo mu môžeš rozhodiť na zem a môžete si dať takúto príjemnú pauzu. Takže nebude to len oddychová pauza pre telo, ale bude to aj mentálna pauza. Pretože takáto mentálna stimulácia pomáha aj uložiť veci do tej hlavy, čo sa učil, ale zároveň trochu sa ukludniť, vyfúknuť, upokojiť, pomaliť. Týmto spôsobom sa zároveň naučí, že vždy, keď ho zavoláš niekam, tak tam je dosť veľká pravdepodobnosť, že tam bude niečo zaujímavé aj pre neho. Takže jeho motivácia chodiť s tebou tam, kam chceš ty, sa veľmi zvýši a tým pádom to môžeš takto využívať. Môžeš si dopredu pripraviť nejaké miesta, kam to žrádlo rozhodíš a vezmeš ho tam na prechádzku. Zase dodržuj pravidlo, aby ste nešli niekam, kde bude v strese, ale držte sa v jeho komfortnej zóne, nech má dobrý zážitok. A zase sa bude učiť, tak ako kone medzi sebou v prírode, že ty si jeden z tých, ktorý má dobré nápady a keď ho niekam odvedieš, tak tam nájde niečo zaujímavé. Alebo to môžeš využívať v situáciách, kedy vieš, že kôň na niečo čaká. Napríklad mala som niekoľko klientov, ktorí mali koňa so stereotypným správaním v boxe a to stereotypné správanie sa najviac prejavovalo v momentoch krmenia alebo keď sa večer alebo ráno začínalo krmiť. Čiže kôň počuje, že prichádza do krmivárne človek alebo proste, že už začína ten ranný alebo večerný ruch a čaká sa na to žrádlo. A je príliš vynerváčený na to, aby žral seno, proste čaká, kým mu nepríde večera alebo raňajky, tak opäť je to skvelá situácia, kedy mu môžeš rozhodiť po boxe žrádlo a on tým, že vlastne dostane to, čo chce a zároveň bude pritom používať nos, tak sa dokáže ukludniť a nebude nerváčiť a čakať, kým mu príde tá večera raňajky, ale bude sa zatiaľ zabávať tým, že si vyhľadáva žrádlo sám. Samozrejme, nie je to riešenie na všetko, nebude to fungovať vždy, veľmi záleží od toho, aký vysoký stres ten kôň má. Ale opäť ďalšia z možností je, ak vidíš, že začína byť nejaký nervóznejší, týmto spôsobom môžeš dať pauzu a môže sa ukludniť v rôznych situáciách, ktoré život prináša. Ale pozor, kedy toto nerobiť je, ak je tvoj kôň agresívny v okolí žrádla, čiže necíti sa on komfortne, keď je človek v blízkosti, keď žerie, tak toto cvičenie nie je úplne vhodné týmto spôsobom. Vtedy to treba robiť naozaj tak v mieste, kde ten kôň môže byť sám a ty si ďaleko od neho, aby nemal potrebu si to žrádlo chrániť. Toto je veľmi dôležité, ide aj o bezpečnosť, ale ide aj o psychiku koňa. Ak máš takéhoto koňa a máš s ním nejaké problémy, tak mi napíš a môžeme vymyslieť spôsob, ako by si to mohla začať robiť, ale bezpečne, aby to naozaj malo ten účinok, ktorý chceme, aby to malo. Takže toto je na začiatok pár tipov, ako to využívať. A na budúce si ukážeme trošku iné cvičenie, ale využijeme v ňom aj túto aktivitu, o ktorej som rozprávala dnes. Takže ak chcete vedieť viac a chcete sa dozvedieť nové aktivity, ktoré budú na seba nadväzovať, tak dajte odber na tento kanál.